Nachádzame sa v malebnej obci Moštenica pri Banskej Bystrici, kde HD Reality ponúka na predaj útulnú chatu, v blízkosti ktorej si môžete vychutnávať takéto nádherné výhľady. Táto zrubová chata má celkovo rozlohu 43 m2 a pozostáva z 2 podlaží. Na prízemí sa nachádza väčšia vstupná miestnosť spolu s ďalšou, spokojne budúcou obývacou miestnosťou. Na druhom podlaží je ešte jedna miestnosť, ktorá môže slúžiť ako spálňa. Stavba je naozaj vo veľmi dobrom stave, kde si môžete po večeroch vychutnávať výhľad na hviezdy pri takomto zvuku potôčika. A ak by ste si chceli predstaviť, ako by to mohlo vyzerať, keď si to dotvoríte, prikladám zo pár vizualizácií. Na obrázku vidíme vstupnú miestnosť, ktorú som dotvorila len úpravou krbu, pridala nábytok a podlahu. Tu sa pozeráme na druhú miestnosť na prízemí, ktorá by mohla byť obývacou miestnosťou a po miernom zásahu môže vyzerať aj tak. A nakoniec ešte miestnosť na vrchnom poschodí, ktorá môže vyzerať aj ako takáto spálňa. Toto prostredie je vhodné naozaj pre tých z vás, ktorí dokážete oceniť čaro turistiky, pretože v blízkosti sa máte naozaj na čo tešiť. A ak sa k tomu pridá aj čarovný potenciál tejto chatky, výsledok na krásne strávené večery alebo víkendy je naozaj zaručený. Moje meno je Simona Antares a ak vás táto ponuka zaujala, určite ma neváhajte kontaktovať.